Ahojte, opäť vás vítam pri pozeraní alebo počúvaní podcastu Know-how. Našim prvým hosťom bol Andrej Lás, generálny sekretár Asociácie priemyselných zväzov a dopravy, zároveň aj odborný garant celého projektu Know-how. Ale keďže sme načrtli mnoho tém a mohli by sme sa ešte viacej rozprávať a možno, že niektoré dopodrobna prebrať, tak sme si ho opäť pozvali k nám do podcastu. Andrej, ahoj. Ahoj, ďakujem. Za pozvanie opäť. Za pozvanie opäť, ako by to bolo včera, čo sme nahrávali. Dnes sa budeme viacej baviť o možno, že takých remeselnejších profesiách, alebo celkovo môžeme dať aj možno, že aj návod niekomu, kto ešte stále hľadá svoje profesné zameranie a chce vedieť, že tú prácu naozaj bude mať. A ja sa pýtam, keďže minulo sme preberali priemysel, majú ešte dnes mladí ľudia záujem o priemysel, alebo o nejaké remeselné pozície, alebo chcú byť všetci iba influenceri? No tak asi všetci by chceli byť influenceri, si myslím, aj keď neviem úplne presne, že čo to v praxi znamená, pretože asi ten influencer veľmi často tiež pracuje niekde. Ja mám tiež vlastný podcast, volá sa Prežito a tiež pracujem popri tom. Takže, aby si prežil. Aby som prežil, takže neviem, či to je už influencerstvo alebo nie. Ale každopádne také štatistiky nemám, teda, že koľko chýba na Slovensku influencerov. Nemyslím si, že na Slovensku chýbajú influenceri. Myslím si, že chýbajú ľudia možno, že v iných profesiách. Tak. No a v tých iných profesiách ľudia chýbajú. A čo je spôsobené takými dvoma faktormi. Prvý, že presne tí mladí ľudia často strácajú záujem o techniku ako takú. A tam veľa by sme mohli hovoriť o tom, že ako to vlastne dneska vyzerá na základných školách, stredných školách a tak, kde nás ešte kedysi dávno, keď ja som chodil do školy, všetci sme mali tie branné výchovy a technické výchovy a museli sme vyrezávať rôzne varešky a podobne. My sme robili, tuším, nejakú búdku pre vtáčiky alebo také niečo. A toto dosť vymizlo zo škôl, takže prvé je, že tí mladí ľudia ani nie sú ako moc vedení k tej technike. A druhý problém je, že tých mladých ľudí ani nie je až tak veľa, lebo tá demografia je taká, aká je. Povedzme si, aká je. A to potom to ako keby ide do toho, že naozaj v tom priemysle tých pozícií ešte stále platí, že máme otvorených veľa. My sme minulý raz otvorili takú tému, že v tom priemysle a výrobnom chýba nejakých 70,000 ľudí, ale napríklad v stavebníctve je to nejakých 29,000 ľudí, v doprave je to 39,000 ľudí na rôznych pozíciách napriek Slovenskom, takže samozrejme ten záujem z pohľadu firiem od tých technicky zameraných ľudí stále je. A teda ľudí sa rodí stále menej. A máme asi aj na toto nejaké čísla, že ako je to v porovnaní s minulosťou? A tak to je, tá demografia je taká veľmi dobrá štatistika. Ale tá dobrá štatistika v tom, že je ľahko vypočítateľná. To sa celkom dobre monitoruje, koľko sa tu nalodí ľudí, koľko umiera, koľko prichádza na trh práce, odchádza a tak. No a tam nám to ide, že ale tak ako aj v celej Európe, ide nám to na Slovensku prudko dole vodou. Tie posledné 2 roky sa narodilo, neviem úplne presne, ale okolo 41,000 ľudí. Čo keď si porovnáme s tými najsilnejšími ročníkmi, keď boli Husákové deti pred 30-40 rokmi, tak tam sme mohli mať populačné ročníky aj okolo 100-110,000 ľudí. A dneska sme na 40, stále padáme. Dokonca pred 2 rokmi bol prvýkrát taký rok, že sa narodilo najmenej ľudí za posledných 100 rokov a paradoxne aj počas druhej svetovej vojny sa narodilo viacej ľudí ako tieto posledné roky. Takže že máme stále menej a menej ľudí a to má potom strašne veľa rôznych ako keby dopadov, pretože máme málo detí, tie školy sú slabo obsadené, málo ľudí vôbec ide na ten trh práce, vstupuje do firiem, vstupuje do škôl, ale zase opačne, Husákové deti za tých 5-6 rokov začnú postupne odchádzať do dôchodku. A bude treba na nich pracovať. Bude treba na nich pracovať, ale tá populačná krivka od toho roku 2030, 32, 35 bude, že teraz je to zlé a od roku 2030 to bude, že významne horšie z pohľadu len Slovákov na trhu práce. To je strašné. Poviem ti to, že takto, že je vypočítané, že každý rok z trhu práce odíde nejakých 25,000 ľudí z titulu odchodu do dôchodku. A tá 25,000 ľudí, to hovorím už iba tú deltu, že nejakí prídu a nejakí odídu a výsledok je minus 25,000. Čo v praxi znamená, že v roku 2030 nás bude o 120,000 na trhu práce menej. A bude viacej dôchodcov? A keď si to zoberieš, že dneska robí
v trvalom pracovnom pomere na Slovensku nejakých 2 milióny 50 000 ľudí, spolu so živnostníkmi približne nejakých 2,5 milióna ľudí pracuje a je nás 5,5 milióna a z toho na trhu máme 2,5 milióna, takže ten pomer je naozaj taký, že tí pracujúci vlastne zarábajú aj peniaze na tých dôchodcov a tak ďalej a ten pomer pôjde prudko v neprospech pracujúcich. To znamená, že pokiaľ dnes máš 3 pracujúcich približne na jedného dôchodcu, pretože tá druhá časť sú zase deti, alebo v tom predškolskom veku, takže máš nejakých 3 pracujúcich približne na jedného dôchodcu, čiže 3 pracujúci sa každý mesiac skladajú na dôchodok k tomu jednému dôchodcovi, tak v čase, kedy my 2 pôjdeme do dôchodku, tak to bude nejaký 1,5 pracujúceho na jedného dôchodcu. A zlá správa je, že s tým sa už moc teraz ani nedá spraviť, pretože tie deti sa mali narodiť teda skorej. Že aj keby sme dneska začali na tom fakt pracovať a začali motivovať ľudí, nech rodia, tak toto už až takým spôsobom nezvrátime. No. Ja viem, že to nie je tvoj cieľ, ale my si tu hovoríme naozaj také dosť, že katastrofálne štatistiky, ale nájdeme v tom určite aj niečo pozitívne. Poviem takto, že áno, že sme realisti. Je to tak. Áno. Ale na druhú stranu, že môže to veľa faktorov ovplyvniť, pretože vždy, keď sa nakreslí nejaká krivka, ktorá sa potiahne ďaleko do budúcnosti, tak ten scenár môže vyzerať relatívne akože fatálne, hej. Ja to vždycky poviem na takom príklade, že ak ja teraz nedávam si moc pozor na stravu a veľa jem sladkého a priberám 1 kilo každý mesiac a natiahnem to proste do budúcnosti až po mojich 80 rokov, no tak budem mať 500 kg. Hej? Takže niekde sa to musí zastaviť. Tá krivka proste vyzerá fatálne, ale nepočíta to s tým, že ľudia veľmi často v nejakom hraničnom momente jednoducho urobia nejaké protiopatrenia a zvrátia ten vývoj. Takže v tomto prípade nevieme úplne, čo presne spraví umelá inteligencia a nejaká robotizácia a automatizácia. To je prvý faktor, ktorý by to mohol zvrátiť. Možno, že dneska máme nedostatok čašníkov, ale môže byť, že o 10 rokov budeme vidieť, že úplne bez problémov to roznášajú nejakí humanoidní roboti a je to že je to vlastne bezproblémové. Ja dúfam, že tohto sa nestane naozaj, lebo ja mám rada ten ľudský kontakt, keď niekto, ale áno, akože ten vývoj môže ísť naozaj toto sa môže smerom. Akože stať, aj v tom priemysle to naozaj vidíme, že tie výroby, ktoré dneska potrebovali 100-150 ľudí, kľudne sa dokážu automatizovať tak, že tam zostane 20-30 ľudí, ktorí sú zase oveľa viac kvalifikovaní a viacej zarábajú, ale je oveľa nižší počet potrebný teda. To je jedna cesta, ktorá to môže zvrátiť. No alebo potom druhá cesta, pretože tento problém s demografiou má samozrejme celá Európa a niektorí ho viac a niektorí menej dobre zvládajú. Je možno nejaká riadená migrácia naozaj zo spriateľených krajín, z nejakých krajín, ktoré sú nám kulturálne blízke alebo minimálne sú také akože pokojné na spolunažívanie. Uzbekistán, India, takéto rôzne krajiny, takéto regióny, ktoré naozaj prídu relatívne, to je pokojné náboženstvo, hinduizmus a tak ďalej a dokážu sa začleniť do tej spoločnosti a teda pomôcť tej demografii, lebo existujú štáty, ktoré majú zase obrovský prebytok ľudí a nevedia ich uplatniť. Takže musíme to nejako poprelievať. Ale akože keď chceme veľmi pozitívne sa na to pozerať, tak vždy sa dá povedať, že a mohlo by to byť ešte horšie. Že keď chceme byť veľmi pozitívni, tak si hovorím, že je to zlé, ale nie je to až tak zlé, ako by to mohlo byť. Takže uvidíme, že bolo tak nejak, že pesimisti hovoria, že je to zlé a optimisti hovoria, že môže byť ešte horšie. Ja si myslím, že som skôr ten nie pesimista, ale optimista. Niekto by si mohol povedať, že tak riešenie je jednoduché. No tak nech ženy začnú rodiť viacej detí, ale toto asi tiež nie je úplne jednoduchá téma a asi tiež to takto úplne nefunguje. Poďme sa ale teda zamerať na to, že minulo sme si povedali v podcaste, že máme 70 000 možných voľných pracovných miest v priemysle. Aké profesie teda sú teraz také nedostatkové, že ak by si niekto, kto nás teraz sleduje, si hovoril, že som na strednej škole, chcem mať postarané o svoju prácu, chcem pravdepodobne, aby ma bavila a chcem vedieť, že budem mať svoje uplatnenie, tak ktorým smerom sa vybrať? Už sme sa bavili, že tie jadrové elektrárne... Strojarina, ktorýkoľvek odbor, elektrotechnika, ktorýkoľvek odbor,
energetika, ktorýkoľvek odbor, chémia, ktorýkoľvek odbor. Určite si títo ľudia nájdú uplatnenie na trhu práce, ktoré bude veľmi vysoko platené, nadštandardne nad nejaké priemerné mzdy, ktoré na Slovensku máme, pretože je ich málo a naozaj ten know-how, ktorý zo sebou tí ľudia prinášajú z tých škôl, je veľký. Na čo si musia dať pozor, je, že na ktorej škole alebo akým spôsobom to budú študovať, pretože máme relatívne stále veľký počet stredných škôl, aj vysokých škôl a tá kvalita je úprimne rôzna. My robíme množstvo krokov na to, aby sme to nejakým spôsobom upratali od základných až po vysoké školy, ale keď sa podajú do týchto oblastí techniky, tak zaručene si to uplatnenie nájdu. Poďme sa ešte porozprávať o tom, ako teda funguje to školstvo na Slovensku, lebo vieme, že nie je to nejakým spôsobom regulované. Čo znamená, že keď pred, 10 rokmi sme mali 100 alebo 150 ľudí, ktorí študovali, dajme tomu, strojarinu, tak dnes je tých ľudí menej, ale napriek tomu stále tie školy vedia prijať také množstvo a nepríjmajú ich a tým pádom máme menej ľudí, ktorí vyštudujú tú strojarinu a potom ľudia, ktorých je možno, že prebytok, napríklad taký, a teraz nechcem sa ťa dotknúť, lebo ty si vyštudovaný právnik, ale že máme možno, že príliš veľa právnikov na to, koľko právnikov potrebujeme. Ako sa to dá zregulovať, alebo ako to funguje? Pozdravujem svoju alma mater týmto, ale tak ono je to školstvo je vlastne, vyzerá možno na úvod tak ako homogénny prvok, ale ono je to dosť rôznorodé, pretože základné školy sú spravované obcami. To sú obecné. Dáva zmysel. Vlastne základné školy sú obecné, riadia ich obce. Stredné školy riadia vyššie územné celky, teda kraje. Áno. Z drvivej väčšiny. A vysoké školy neriadi nikto. Oni sa tak riadia viac menej akože sami. No a teraz, keď chvíľku sa podržím pri tých prvých 2 stupňoch, ktoré sú také komunálne, že buď to riadia obce, alebo vyššie územné celky, tak tuto nastáva ten problém, ktorý sa nazýva komunálna politika. Že my dnes vieme, že sa nám nerodí 100 000 detí ako kedysi, ale rodí sa nám iba 41 000 detí. Takže logika veci by dávala, že ten počet škôl, ktorý sme mali pred 20 rokmi, nepotrebujeme. Tak sa zredukuje. A stačila by nám napríklad polovica. Áno. Ale to nespravili sme na Slovensku ešte. My máme tých škôl cez 800 stredných odborných. Ako keby sa stále rodilo 100 000 detí. Tie stredné odborné školy sú obsadené tak na 40% ako ktoré. Máme veľmi pekné príklady, môžeme o nich povedať a máme potom také akože horšie a rôzne. Ale dôvod, prečo to nezrušíme z veľkej časti je, a dokonca ani ministerstvo to vlastne nevie zrušiť, pretože tie školy sú krajské a v kraji jednoducho je strašne veľká taká politika regionálna, ktorá povie, že ale síce by logicky dávalo zmysel, že by bolo dobre urobiť fakt kvalitnú školu v Banskej Bystrici a pre Zvolenčanov zaviesť pravidelné autobusové spoje, ktoré zoberú tých Zvolenčanov zo Zvolena, tých koľko to je, 10, 12, 15 kilometrov do Banskej Bystrice, vyložia ich pred tou kvalitnou školou, ktorá by mala 2-krát toľko peňazí a zase ich dovezú naspäť. To dáva zmysel. To by dávalo zmysel, no ale to tí zvolenskí politici, poslanci a tak ďalej moc nechcú. Lebo chcú mať tú školu vo Zvolení. Áno, nikto nechce byť jednoducho v tej krajskej v rade ten, ktorý zrušil školu, no lebo už by ho nezvolili znova, hej. No a teraz ministerstvo, a to treba pochváliť, súčasného pána ministra, naozaj tlačí na to, aby sa zredukoval ten počet škôl, ale keďže oni nie sú v správe štátu, ale v správe tých krajov, tak je to tak, že mohlo by to ísť aj rýchlejšie, že podarilo sa nám za 2 roky zrušiť okolo 40-42 škôl, ak sa nemýlim, čo sú nejakých 4-5%. Je to stále málo, pretože existujú také štúdie, ktoré hovoria, že z tých 800 škôl by nám stačilo 200. V zásade, ak si pozrieme naozaj, že aké sú rôzne rozloženia obyvateľov a tak. A nám sa naozaj stáva, že máme 3 elektrotechnické školy v jednom meste. To je úplne bežný scenár. Všetky sú naplnené na 1/3 svojich možností a všetky sú vlastne finančne podvyživené, pretože ten systém je financovaný tak, že so žiakom idú peniaze, to sa volá, že normatív.
To znamená, že na každého žiaka štát zaplatí nejakých 3,5 až 4 tisíc eur ročne. No a keď na tú školu chodí jednoducho, že 100 detí, tak je to 100 krát tých 3,5 tisíc, a keď tam chodí 700 detí, tak je to 700 krát tých 3,5 tisíc. No a preto sme my ako zamestnávateľia, ktorí jednak akože to všetci vedia, že ten systém nie je dobrý, tak my na Slovensku asi nevieme až tak upratovať, ako by sme potrebovali. Tak buď sme navrhovali, že tie kraje s tým niečo spravia, alebo sme navrhovali, že ten štát si to zoberie naspäť z tých krajov, lebo však by sa dal zmeniť zákon, zobere sa to, uprace sa to a vráti sa to, dajme tomu aj tým krajom. No alebo do tretice, akú máme možnosť, je, že sme spustili takzvanú podporu tých kvalitných škôl, čo je síce taký beh na dlhšie trate, ale my podporujeme také rôzne dobre vybrané školy, ktoré sa dneska už dokonca nazývajú, že centra excelentnosti v odbornom vzdelávaní. A tie centra excelentnosti zo zákona musia spolupracovať so zamestnávateľmi, musia mať zavedený duál, musia mať rekvalifikačné rôzne kurzy, musia mať osnovy úplne najnovšie a podobne. A my veríme, že rodičia aj deti, keď si budú vyberať tú elektrotechniku, tak nakoniec si vyberú tú najkvalitnejšiu a tým pádom akože stiahneme tie deti na tie fakt kvalitné centra, pretože ten sen, ktorý si žijeme ako zamestnávateľia, sú naozaj, že veľké školské centra, kde úplne pokojne chodí 10-15 tisíc detí, ktoré sú naozaj že veľké komplexy, majú veľa peňazí, pretože v zásade za tých 10 tisíc ľudí, 10 tisíc detí by si mohol mať, no to som asi prehnal teraz, nevadí. Ale chápeme sa, že čím viac detí, tým viac peňazí. Možno, že ani neprehnal, lebo keď hovorím o 5 ročníkoch, tak, alebo 4 ročníkoch strednej školy, tak tam by sa naozaj tie vedeli nazbierať. Mali by veľa peňazí, kľudne by mohli chodiť elektrotechnici so strojármi, s chemikmi do jednej školy. Mohli by sa k tomu pridať aj kaderníci, aj barbieri, baristi, proste všetko. Urobiť naozaj veľké školské centra, ale bohaté, ktoré by mali... A tým pádom aj kvalitné? Kvalitné jedálne, kvalitné vyučovacie priestory, kvalitné IT učebne, kvalitné telocvične. A s takouto matematikou ti vlastne zíde, že taká Bratislava by vlastne vedela fungovať na 5 stredných školách, ktorá by jedna bola v Petržalke, jedna by bola niekde na strane IKEA, jedna by bola na strane Lamača. A naozaj by sa urobili proste nové, moderné kampusové centra. A dokonca, keby sme chceli ísť už úplne ďalej, tak to ani finančne nie je až také nerealistické, pretože samozrejme sa bavíme a zrejme o vybudovaní úplne nových komplexov školských, nové budovy, nové telocvične, nové vybavenie. Ale keď sa na to pozrieš z pohľadu toho, že tie školy veľmi často sú v historických budovách uprostred mesta, ktoré chátrajú, pretože tá škola si to nevie spravovať, tak ako keby, že tá škola so sebou nesie aj relatívne veľa majetku. Hej? A keď sa na to pozrieš úplne bez politiky a povieš si na to tak investične, že ak by som ja popredával tieto budovy v centre a zároveň tú školu presťahoval do toho školského kampusu, tak sa tým deťom bude žiť lepšie, budú mať kvalitnejšie a v zásade ten celý systém vlastne ani nepotrebuje až tak veľa peňazí, hej, že nehovorím o takej veľkej investícii. A vieš, čo je zaujímavé? Rodičia s tým súhlasia, keď sa ich na to opýtaš. Sa robili naozaj prieskumy medzi deťmi a rodičmi, ktoré im takýto model akože povedali, že tak nechodili by ste do školy tuto vedľa vás, ktorá je tuto 3 ulice, ale museli by ste naozaj sadnúť do toho autobusu a precestovať tých 12 zastavovok a dostali by ste sa až nakoniec radšej a tam by bol ten cent, tak všetci súhlasia. Alebo drvivá väčšina. A možno, že to súvisí aj s tým, že vlastne možno, že aj rodičia chcú, aby ich deti sa združovali a aj stretávali s inými ľuďmi, lebo vieme, že napríklad že Gen Z má s týmto možno, že taký väčší problém stretávať sa, naväzovať možno, že aj nejaké kontakty, kamarátstva a podobne, nejaké akože hociaké vzťahy. Takže možno, že to aj s týmto súvisí. A človek by si ale povedal, že my chceme na Slovensku rušiť školy, že to asi nie je dobrý smer. Ale je to vlastne, že poďme urobiť radšej menej a kvalitné. A teda je to možno, že taký strašek, že je lepšie sa trošku na to detailnejšie pozrieť a povedať si, že ideme v prospech toho, aby aj tie decká mali lepšie vzdelanie a aby potom aj budúci zamestnávateľia dostávali kvalitnejších alebo pripravenejších ľudí. Ak tomu rozumiem správne. My ich nechceme rušiť, my ich chceme zlučovať.
jednu do druhej a vytvárať naozaj väčšie celky, ktorým ale bude stačiť jeden riaditeľ, ktorý bude dobre zaplatený, bude to kvalitný manažer, ktorý si s tým bude vedieť poradiť a tak ďalej. A naozaj ten systém tým, že je rozdrobený na tie kraje, má také anomálie, že ak máš mesto, ktoré susedí s iným mestom, ale sú v rôznych krajoch, lebo tie deliace línie sú rôznorodé, samozrejme, hej, že čo je stredné Slovensko, čo je východné Slovensko, čo je Košice, čo je Prešov, tak naozaj môžu byť dve úplne takmer totožné školy vedľa seba, alebo na pár kilometrov od seba, kradnú si navzájom deti. A aj tak to nerobia tak kvalitne, ako by to mohli, keby sa spojili. Ale nikto o tom vlastne ani moc nevie, pretože jedni sú v tom jednom kraji, druhí sú v tom druhom kraji. A tvárime sa, že je to ďaleko. A tvárime sa, že to je vlastne niečo úplne iné, pretože to je škola z iného kraja a tak ďalej. Takže bolo by v tom naozaj treba upratať, pretože tá demografia, o ktorej sme už rozprávali, nám hovorí, že tie ročníky sú slabšie, lepšie to nebude. No a zároveň je tam ešte jeden aspekt, ktorý je dôležitý pre priemyselníkov, že dnes tá technika ide strašne rýchlo dopredu. Naozaj, že keď si zoberieš, že na akých autách sme jazdili v roku 2000 a zoberieš si nejaké auta, na ktorých budeme jazdiť v roku 2040-45, tak to naozaj sa môže stať, že v tom roku 2000 to bol proste z nášho pohľadu už terajšieho staré auto, ani nie s kazetovým prehrávačom, ešte s takým, čo sa vyberalo rádio. Áno, aj sa to bralo, aby to náhodou nikto neukradol domov. A keď nie rádio, tak aspoň tá predná doska z toho rádia, aby si to už keď to ukradnú, aspoň to nebudú vedieť ovládať, hajzli, hej, tak... Nech im je to na nič aspoň, áno. No a možno, že v tom roku 2040 budeme hovoriť o nejakých akože lietajúcich, automatizovaných aerotaxíkoch s vertikálnym štartom, ktoré budú fungovať viac menej ako osobné drony. A zaujímavosťou je, že ten rozdiel medzi tými dvoma autami môže reálne byť 45 rokov. To sa dá pozrieť aj v letectve, akým spôsobom sme sa pohli za tie roky. A keď si zoberieš z pohľadu nejakého pracovného života jedného pracovníka v nejakej jednej fabrike, tak možno, že obie tie dve auta vyrobil ten istý človek. Ktorý za ten čas musel si doštudovať všetko, aby vedel na začiatku vyrobiť on začal to auto s tým kazeťákom a až po ten automatizovaný dron. Napríklad. Hej? A to, keď si uvedomíš, tak to je taký rozptyl vedomostí, že naozaj tá technika ide, že masívnym spôsobom dopredu stále. A tí pracovníci musia byť na tepe tej doby a musia sa stále vzdelávať, aby vedeli stále robiť tú robotu, lebo na čo nám bude niekto, kto vie vyrobiť stále to staré auto, keď dnes už on nie je záujem. No to pekný príklad z vlakovej dopravy. Máme tu na Slovensku celosvetovo významného výrobcu vagónov. A keď rozprávajú o tom, ako tie vagóny už naozaj fungujú, dneska sa tie vagóny majú automatické spriahadlá, sami o seba sa chytajú, v zásade nepotrebuješ k tomu žiadneho človeka a keď príde do nejakého logistického centra, tak ten vagón automaticky spustí všetky tie bočnice svoje, otvorí strechu a automaticky žeriav príde, vyberie z toho náklad, vagón zase sa pozatvára sám, spriahne sa s ďalším vagónom, odchádza preč a na celú halu môžeš mať 2, 3, 4 ľudí, ktorí to len kontrolujú. Čiže tá technika ide dopredu, ale teraz sa chcem vrátiť k tým školám, že tie školy samozrejme nie sú schopné, pokiaľ sú ešte aj finančne podvyživené, vlastne stíhať tento tep doby, alebo stíhať tú techniku. Ja som v najväčšom extréme som videl jedného žartovného riaditeľa strednej školy, ktorému keď prišiel z Erasmus z nejakej inej krajiny, tak na školu nalepil, že múzeum. Lebo mu prišli niekde zo severu Európy a on sa tak hanbil za ten stav vybavenia, ktoré na tom škole mal, že dal na tú prednú tabulu, že múzeum, samozrejme tak z recesie, aby ako keby že nejakým spôsobom zjemnil. To je ten lepší prípad. Mne napadlo, že čo keď tam dal múzeum, aby ten človek netrafil do tej školy. Takže toto je ešte ten lepší prípad. No je to tak, že vlastne potom sa aj tí riaditelia môžu hanbiť za to, že v akom je to štádiu, pretože áno. Ale ani za to v zásade akože nemôžu. Oni naozaj, že tých peňazí je v tom školstve dosť. A to teraz vôbec nechcem povedať, že by boli učitelia dobre platení, že kľudne by mohli byť lepšie zaplatení. Len my potrebujeme tých relatívne dosť peňazí, ktoré v tom školstve máme, upratať. Aby neunikali niekde, kde ich nie je treba. Do tých centier. Vracajú sa naspäť aj také, že modré goliere a také tie remeselné profesie, pretože veľa ľudí si môže povedať, a vieme, že my sme sa o tom s kamoškami bavili, že sme nevedeli nájsť niekoho, kto opravuje buď práčky, alebo niekoho, kto robí naozaj takúto úplne, že takúto činnosť a povedali sme si, že
keď budeme mať deti, tak deti budú robiť toto a toto a budú milionári. Lebo je tých ľudí málo, dopyt je stále veľký, stále máme práčky a stále potrebujeme niekoho, kto ich napríklad opravuje. A toto je samozrejme iba príklad. Takže vracajú sa naspäť? Áno, tak to sú tí remeselníci klasickí. On ten pojem modré goliere podľa mňa vychádza z fabrík, kde biele goliere sú vlastne ľudia v manažmente, alebo sú to nejakí personalisti, marketingoví zamestnanci a rôzne, lebo tí chodili v bielých košeliach. Áno. A modré goliere sú tí, ktorí chodili vlastne v tých monterkách a sú to tí ľudia od výroby. No a tu je také prvé, podľa mňa, prvá vec, ktorú treba zdôrazniť, možno, že aj rodičom a deťom, ktorí si dneska akože na základnej škole rozmýšľajú, že naozaj je dobré možno pozrieť sa aj na tie otvorené dvere do tých fabrík, ísť sa na to pozrieť, že my máme taký nejaký postsocialistický dojem, že vlastne najlepšie, čo môžem pre to svoje dieťa urobiť, je, že by, tak ešte neviem úplne po základke, čo by išlo študovať, tak ho dám na gymnázium. No buď, alebo dám ho na gymnázium, uvidí sa, že čo bude ďalej. Stade ho dám na nejakú všeobecnú vysokú školu, uvidí sa, čo bude ďalej. A potom sa dostáva do nejakej takej šedej zóny, že je vlastne strašne veľa ľudí toho typu. A to môžu byť rôzne školy vysoké, však môžeme sa k tomu dostať, ale nie sú vlastne uplatnení na trhu práce. A chcel som povedať jednu vec, že tie modré goliere už veľmi pravdepodobne, že ani nevyzerajú tak, ako si možno, že tí rodičia pamätajú, že treba do tých výroby spozrieť, lebo naozaj slovenský priemysel z drvivej veľkej časti sú vysoko automatizované špičkové výroby, kde pomedzi ľudia chodia automatizovaní roboti, vozíky, je tam veľa všelijakých robotických rúk, sú tam pásy, ktoré tú ťažkú robotu robia za ľudí. Veľa je to o nastavovaní práve tej techniky, strážení tej techniky a tak. Čiže naozaj ten priemysel je stále modernejší a už to nie sú také tie staré, umazané, od oleja, zašpinené monterky, tie modré goliere a tá práca sa tam naozaj mení. Možno, že pre mnohých je to aj možno, že také chcenie pre tie možno, že deti, že aby mali prácu, ktorá ich uživí. Ako sú na tom momentálne tieto pracovné pozície, čo sa týka napríklad, že platov? Je to atraktívne aj pre mladých ľudí? Lebo možno, že to je tiež to, na čo sa budú pozerať mladí ľudia, ktorí chcú nielen robiť niečo, čoho bude stále dostatok, že budú mať stále tú prácu, ale že aj možno, že bude baviť a ešte ich aj zaplatí alebo zaplatí im nejaký životný štandard. Tak štatistiky hovoria, že priemyselní zamestnanci majú nadpriemerné mzdy na Slovensku. Naozaj v tom automotíve hovoríme o mzdách okolo 2 500 eur vo fabrikách bez problémov mesačne, že tie mzdy sú dobre hodnotené. A veľakrát tie priemyselné fabriky majú kolektívne zmluvy, majú nejaké 13., 14. platy, množstvo benefitov a tak ďalej. Čiže ten priemysel dobre platí ľudí, to by som nepovedal. No a čo sa týka remeselníkov, tak tam je tých štatistik menej, ale keď si to človek zráta a veľmi rýchlo si to vie zvrátať, že mu príde oplaviť remeselník pračku a necháte za to bezmála 200 eur. A nechajte čakať 2 týždne, lebo nemá termín. A tých práčiek zvládne oplaviť 2-3 denne určite, aj keď pochodí, tak určite si aj títo ľudia dokážu dobre zarobiť. Lebo už sme to hovorili minulýkrát, ale treba to zopakovať. Remeslo má zlaté dno a naozaj tí ľudia si to uplatnenie nájdu. A stále toto je tá práca, ktorá stále bude. Lebo stále budeme prať, stále budeme používať nejakú techniku, ktorá sa stále kazí a buď si kúpime novú, ale keď sú to drahé veci, tak je asi možno, že prirodzenejšie nájsť niekoho, kto to opraví. To sú ale akože výborné správy pre mnohých ľudí, že jednoducho tej práce je naozaj dosť. A mne sa veľmi páčilo to, čo si povedal, že možno, že je to aj o tom, aby sme možno zmenili uhol pohľadu. Neznamená slušná práca, že chodí do kancelárie, ale slušná práca, aj ktorá ti zarobí na slušný životný štandard, je aj práca, že idem niekde aj pracovať manuálne, pričom to manuálne sa tiež mení časom, že už to nie je to taká fabrika, ako to bolo a zároveň akože nehovorme, že tí technici sú iba ľudia vo výrobe na nejakom základnom mechanizme alebo stroji, veď kľudne sa môže stať a často sa to aj deje, že
človek začne študovať nejakú strednú odbornú školu, nejaké technologické lyceum alebo to centrum excelentnosti a začne chodiť v rámci duálneho vzdelávania do firmy, pretože to je vlastne naša odpoveď priemyselníkov na udržanie sa na tom tepe doby, že sme vlastne pred 10 rokmi spustili tzv. Systém duálneho vzdelávania, ktorý vlastne znamená, že ten žiak chodí týždeň do školy, kde sa naučí teóriu, ale potom tú prax ide robiť do firmy, kde naozaj sa tie firmy venujú tým deťom a týždeň ich učia robiť na tých najmodernejších strojoch, ktoré potrebujú. A zase sa vráti do školy a takto sa strieda. Čo pre zamestnávateľa budúceho je pre ňo akože perfect match, že vie aj to spraviť prakticky a vie to aj teoreticky a vlastne všetko, čo sa naučí, aj na vie tých spojiť. moderných strojoch, vieš, vie to urobiť na tých strojoch, ktoré tá fabrika reálne akože používa a tá fabrika ich musí mať, pretože keď robí najmodernejšie výrobky, no tak musí mať aj najmodernejšie to strojové vybavenie a ide s tým tepom doby v zásade to, čo školy nestíhajú úplne. Takže dneska už máme naozaj množstvo takýchto škôl, ktoré sú zapojené do takéhoto systému duálneho vzdelávania. Už je nejakých 20 000 absolventov duálneho vzdelávania za nami a dokonca už sú aj štatistiky, ktoré hovoria, že o nejakých 20-30% si lepšie zarábajú títo absolventi, ktorí prešli duálom, pretože samozrejme, že sú lepší. No ale to som chcel povedať, že on sa na tej škole môže napríklad aj v tom remesle nájsť. Hej, on môže aj pokračovať predsa ďalej. Môže ísť na vysokú školu, vyštudovať nejakú sofistikovanejšiu technickú školu, však máme aj kvalitné technické univerzity. Nedávno sme na elektrotechnickej fakulte v Bratislave otvárali čipové centrum, takzvaný SK čip, ktoré sa naozaj venuje výrobe najmodernejších čipov spôsobom, ktorý v zásade ako vedia niekde možno v Južnej Kórei. Čiže naozaj máme tu aj veľmi pekné technologické projekty. No a ak sa ten človek uchytí v takejto výrobe, že dizajnuje čipy, alebo kreslí autá, alebo vymýšľa motory, no tak tam samozrejme hovoríme o platoch, ktoré by mu mohol závidieť ešte asi aj niektorý politik. Oficiálne priznaný. A potom to sú presne tí ľudia, ktorí platia tie milionárske dane, ale to samozrejme, že to je úplne iná téma. Úplne na záver by som chcela, že my sa tu dosť bavíme o takých aj mnohých že technických profesiách. Mnohí by mohli mať pocit, že to sú iba profesie pre mužov. Ja osobne si chcem myslieť, že to tak vôbec nie je, že aj tieto technické smery, a možno, že aj tie remeselné sú aj pre ženy. Aká je ale realita? Určite sú aj pre ženy mnohé z tých profesí. Máme množstvo študentiek aj v duálnom vzdelávaní. Veľa dievčat je v IT, veľa dievčat je aj v automotive sektore, takže sú to profesie, ktoré sú vhodné pre obe pohlavia. Je to sú vlastne tam vítané, jedno, či je to jedno alebo druhé? Množstvo firiem aj robí práve tie kampane a tie iniciatívy na práve podporu tých ženských kolektívov, lebo tie ženy majú veľký význam aj pre združovanie v rámci tých kolektívov a proste rozbíjanie to. Aj keď stále máme na Slovensku niektoré sektory, ktoré sú také typicky mužské, baníctvo, alebo kde treba väčšiu fyzickú silu, alebo rôzne ferozliatiny, rôzne tavné pece a podobne, no tak to je samozrejme segment, ktorý si zachováva ešte tú svoju mužskú asi dominanciu. A uvidíme, ako sa to do budúcnosti bude vyvíjať. Niekedy chodia z Európskej únie také usmernenia, že malo by to byť tak 50-50 a podobne. A my si potom lámeme hlavu a rozmýšľame, že kde zoženieme toľko dievčat do bane, keď žiadna nechce ísť. Áno, asi v tej bani je to trošku náročnejšie, keby tam bolo, že 50-50, ale teda tie technické smery sú tiež rovnako vhodné pre ženy a dúfame, že teda kopec dievčat sa vyberie týmto smerom. Fakultu metalurgie v Košiciach vedie pani dekanka Vasiková, takže už je samo o sebe príkladom toho, že je to aj pri ťažkých remeslách a pri ťažkých technických pozíciách to dlhé roky úspešne vie viesť žena a naozaj to vedie kvalitne a naozaj to vedie erudovanie, takže je to aj pre dámy. Možno, že je to fakt iba o tom, aby sme si trošku otvorili mysel a aby sme sa pozerali na veci, nie že čo je pre muža a čo je pre ženu, lebo aj celý ten priemysel a všetky tieto technické oblasti stále potrebujú rovnako veľa mužov, ako aj rovnako veľa žien, hlavne keď sú kvalitní. Tak. A možno treba sa ešte dívať pri tom výbere povolania, keď idete aj na nejakú strednú školu alebo možno na vysokú školu, na to, že vlastne ten človek študuje na to, aby sa v niečom uplatnil.
asi niektorí ľudia dokážu ísť na vysokú školu, že idem, aby som mal titul a tak ďalej. Alebo sa mi ešte nechce. Alebo sa mi ešte nechce, tak idem na vysokú školu, alebo aby som aspoň nejaký titul mal, alebo dačo. A typickým boli policajti, ktorí si robili kvôli tabulkovým systémom rôzne vysoké školy sociálnej práce a podobne. Našťastie sa toto podarilo zrušiť. Už to zákon nevyžaduje, že dokážeš byť dobrým policajtom a dobre plateným policajtom aj bez toho, aby si mal bakalára zo sociálnej práce. Len preto, aby si ho mal. Toto bola chyba, ale už je to vonku v zákone. Ale aj tak nemyslíme si, že to je dobrá cesta. A možno taký môj odkaz pre tých mladých je, že ja viem, že sa vám nechce, však ani nám sa nechce, ale vy ste ešte v tom veku, kedy sa treba trošku snažiť a že netreba si tú vysokú školu alebo aj tú strednú školu vybrať len takú ľahkú, aby som sa tam moc nenarobil. Že naozaj to dáva zmysel vyštudovať niečo, čo sa aj naučíš a potom to vieš v praxi rozvíjať a vieš na tom stavať a vieš to používať. A zabezpečiť to možno, že aj kvalitnejší život. Jednak ako keby, že nevybrať si tú najľahšiu možnú cestu, ktorá existuje a tam sa potom preflákať. Aj keď my na práve sme tiež, čo si to spomínala, sme tiež vždy hovorili, že keď vidím ja, aký som právnik, tak sa bojím ísť lekárovi. To boli dva intraky vedľa seba a žilo sa tam. Ale to je prvá vec. Ale druhá vec je možno skúsiť sa vybrať si ten smer aj podľa toho, že čo ten trh práce potom ponúka. Pretože môžu byť nadšenci, ktorí idú študovať napríklad archeológiu, a je to v poriadku, ale ak je ich 100-150 ročne, tak to Slovensko v zásade asi nemá až taký archeologický market. Nie sme niekde pri Atenách, takže asi je tu toho menej. Takže naozaj, že nie sme Mezopotámia a treba sa zamyslieť nad tým, že čisto vyštudovanou archeológiou, ktorá ja verím, že je veľmi ťažká, že na konci fakt musia mať prehľad do dejepisu, všetky možné kultúry a tak ďalej, že 5 rokov sa tam natrápiš, ale vlastne sa v tom nevieš zamestnať, pretože ten trh práce tu taký vôbec nie je. A potom končíš možno, že v úplne inej profesii s vysokoškolským titulom, ktorý či žiaľ nie je na veľa. Tak. A to sa veľmi často sa hovorí o tých rôznych sociálnych pracovníkov, aj tí sú tiež potrební, ak si to niekto zoberie za svoje, že naozaj chce sa starať o ľudí, o starých ľudí alebo nejakých handicapovaných ľudí a chce naozaj robiť toho sociálneho pracovníka, tak všetká česť a nech to ide robiť a je to skvelé. Ale ak to niekto študuje len preto, aby to nejak vyštudoval a aby mal nejaký titul, s ktorým sa potom bude oháňať, tak možno aj zo strany zamestnávateľov poviem, je vám to úplne na nič. Nikto na to nebude prihliadať, nikto vám nedá robotu len za to, že máte vysokoškolský titul zo školy, ktorú nikto nepotrebuje v nejakom inom fachu. A potom je strašne veľa ľudí s vysokoškolským diplomom, ktorí robia na pozíciách, ktoré sú úplne bez problémov stredoškolské. Jednak 5 rokov si oddialili ten svoj kariérny rast a druhá, je to zo strany štátu obrovská chyba a preto si myslím, že by bolo treba, aby to štát reguloval a že vlastne na čo sme my ako občania všetci spoločne platili 5 rokov štúdia človeku, keď on to vlastne vôbec nepotrebuje a potom ide robiť niečo, čo mohol kľudne robiť po strednej škole. My ti veľmi pekne ďakujeme za vhľad do tejto témy, ktorá je naozaj komplexná a vôbec nie je taká jednoduchá asi, ako sa zdá. Ja verím tomu, že tento rozhovor pomohol mnohým ľuďom, ktorí sa možno, že rozhodujú, akým smerom sa vybrať a možno, že pomohol aj ľuďom, ktorí sa už nejakým smerom vybrali a povedali si, že možno, že nie je na škodu urobiť nejakú otočku. Takže ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme, že ste sledovali, že ste nás počúvali, my sa počujeme na budúce v podcaste Know-how. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie.